objednala si košíkarskú knižnicu a plietla podľa nej. A cez to, že vôbec nepozná náš jazyk, ona to aj hovorí v tom videu, že cez to, že nepozná slovenčinu a nepozná náš jazyk a že mi nerozumie, čo hovorím v tých videách, tak cez to dokázala... Počkaj, takto. Cez to všetko dokázala podľa toho videonávodu, ktorý tam bol, upliesť ten košík a vyhrať v State Fair druhé miesto v pletení košíkov z Pedigo. Tak to bol pre mňa šok. Ona pridala k nám do skupiny na Facebooku Pedik a online kurzy s Rybiškou. Ona tam pridala obrázok tej plakety svojej a toho košíka, s ktorým vyhrala a tú plaketu pri tom košíku a napísala, že som mesiac a pol v kurze u Kataríny a ďakujem, že som mohla byť v tom kurze, lebo som vyhrala druhé miesto v americkej súťaži.